dookola téma, tá istá je odpad a samozrejme separácia. Vy ako Mestský podnik služieb sa staráte práve už či ako zazmluvnený partner alebo iným spôsobom práve o čistotu a poriadok a zber separačných odpadov, tak to nazvem, práve v meste Žarnovica. A teda, čo sa týka všeobecného odpadu, nie len teda pre Žarnovicu. Tak s čím sa vy, s akými problémami, tak sa najprv z tejto strany pozrime, sa vy stretávate, teda Mestský podnik služieb versus občan versus prípadne podnikateľ? Čo sa týka komunálu, myslím si, že ten komunál ako taký, myslím teraz, zber komunálneho odpadu, nevidím v tom nejaký problém, pretože komunálny odpad nám nespôsobuje v meste nejaký neporiadok alebo niečo podobné. Trošku horšie je to v prípade separácie a zberu separovaných zložiek, pretože možno by som poukázal na separáciu v rámci sídliska, pretože to je štandardný zber separovaných zložiek v individuálnej bytovej výstavbe je riešený vrecovým systémom, kedy občania triedia a sústredujú ten vytvorený odpad do vriec, ktorý vyložia v daný deň, ktorý je celoročne stanovený harmonogramom zberovým alebo teda tým zberovým kalendárom, ktorý ľudia obdržia. V podstate v tomto, myslím, tú individuálnu bytovú výstavbu, tam problém nevidím. Horšie je to so zberom separovaných zložiek na sídlisku, kde sa tie zložky sústredujú do zberných nádob, hovoríme tomu zvony. Myslím si, že pri tvorbe, alebo tvorbe vôbec nábehu na separáciu a teda zber, nebolo najšťastnejšie riešené alebo zvolený ten systém zberu, myslím teraz zberné nádoby ako také. Pretože existuje viac, ale štandardne vnímam dva spôsoby. Buď sú to tie zvony, ktoré som spomenul. V podstate sú to nádoby, na ktorých sú z oboch strán otvory určitej veľkosti. Druhá alternatíva sú klasické 1100-litrové nádoby, také ako sú smetné, alebo lepšie povedané, zberné nádoby na komunálny odpad, akurát tie sú farebné, plastové, s tým, že sa celý ten poklop horní dá otvoriť ako na klasickej 1100 na komunál. Väčšie kusy sa tým pádom dajú. Toto je kameň úrazu, ktorý sa nejakým spôsobom potom odzrkadluje aj na tom poriadku, respektíve neporiadku v meste a okolo tých stoísk, ktoré sú vytvorené. Máme v podstate v rámci mesta aktuálne 20 stoísk, týkajú sa všetko sídliska, plus teda, keď hovorím sídlisko, ale pri okresnom úrade, pri závode lesov Slovenskej republiky, tam máme jedno stoisko. Problém je v tom, že ten otvor, by som povedal, že je tak hlúpo nadimenzovaný, že keď tam prídete s niečím väčším, s hociakou krabicou, ktorá vám jednoducho nevchádza do toho, nastáva prvý problém a to, že ten občan nie je schopný koľkokrát tú krabicu buď skrčiť, ak je z hrubšieho kartónu, mal by ju porezať a napchať do toho zvonu. Jednoduchšie je položiť vedľa. Položiť ju vedľa, alebo ju založiť medzi tie zvony. Je to väčší problém, stále sa opakujúci, pretože, teraz poviem príklad, my v pondelok zvezieme zvony, sú prázdne. A koľkokrát už v útorok, na najvyššiu stredu, už je naukladané okolo tých zvonov a ten interval
zberu týchto nádob v rámci mesta je dvojtýždňový. Mm-hmm. Čiže tam nám nastáva ten neskutočný problém. A popri tom tam ten zvon môže byť prázdny. Áno, ten zvon koľkokrát možno nie je úplne prázdny, možno je prázdny, ale je obložený kartónmi. To isté koľkokrát aj s tými PET fľašami, ktoré možno keby ich ľudia stláčali a deformovali, tak ich tam vôjde podstatne viac. Ten zvon má objem 1500 litrov. Je rozdiel, či tam dáte zmačkanú fľašu, alebo dáte tam plnú fľašu. Priamo úmerne by som povedal, že vám znižuje ten objem tej nádoby. A potom samozrejme z toho vyplýva jedno, a to sú zase zbytočné nervy, zbytočné konflikty, pretože aj ľudia volajú na mesto. Nehovorím, že nám nevolajú, len jednoducho my do tohoto celého procesu vstupujeme ako tretia strana vo vzťahu k organizácii s odpovednosťou výrobcu, ktorá zastrešuje celý tento proces. A jednoducho máme stanovené 2 zvozy mesačne. Takže tam nám vzniká trošku problém. Nehovorím, že neriešiteľne, všetko je riešiteľné. Keď som narážal možno na tie klasické 1100-kové kontajnery, je tu úvaha v podstate zo strany pani prednostky, aby sa vybudovali tie klasické oplotené stoiska, len v tom okamihu tieto zvony sú nepoužiteľné. Pretože je v značnej miere komplikovaný aj ten zvoz tých nádob, pretože my jednoducho naložíme jedno stoisko na auto, auto ide na dvor, zmerný, tu ho vysype, zase si ho naloží, odvezie ho naspäť. Keby sme tam mali tie 1100-kové klasické kontajnery, ktoré som spomínal, bol by ten zvoz podstatne jednoduchší, pretože by sme to mohli robiť zberným vozom, kukavozom v podstate. Myslím si, že by to bolo aj z hľadiska časovej náročnosti jednoduchšie, ale aj z hľadiska pracovnej sily by to bolo jednoduchšie. Myslím si, že tam by sme dokázali ísť na polovicu času, ktorý nás to... Ale aj pre ľudí, lebo tam by boli práve potom tie veľké, bez kvázi otvorov, hej, nejakých malých otvorov. No tak jednoduchšie, viete, keď voľa kto kúpi televízor, dneska sa nekúpujú televízory o uhle priečke 50 cm. A jednoducho televízor vyťahne a tú krabicu hodí tam. Už odhliadnúc od takých extrémov, ja to nazvem v tomto kamiu extrém, že niekto vymení doma toaletu, myslím teraz tú klasickú porcelánovú záchodovú misu, to nazvem hlúpo, hej. Nič rozumnejšieho nenapadne, ako to položiť k tým zvonom, pritom ten porcelán není ani sklo, je to produkt, ktorý patrí do komunálu, alebo v prípade, že to dovezie, ale musel by to doviezť na dvor, je to bezplatné. Je to v podstate klasický zmesový komunálny odpad. No, to už je robota naviac. No to sa nám stalo konkrétne, keď už som otvoril túto tému, mám taký dojem v októbri alebo na začiatku novembra, keď sme išli teda samostatným autom aspoň pozberať ten bordel, nazvem to bordel, tie kartóny, ktoré boli okolo tých zvonov, aby to jedna vec nemoklo, druhá vec nerozfúkalo vetor, no tak sme doniesli 4 takéto WC misy. Z osídliska za ten jeden deň. A to už nehovorím minulé sedačka pri Slobodárke bývalej, alebo neviem rýchlo číslo, v podstate pri cintoríne. Vyhodená sedačka pri nádobe na komunálny odpad. Takže ten zberný dvor je otvorený. Ja viem, že nie vždy každému sa to dá doviezť, lebo nemá na to techniku. Myslím si, že
to, aby našiel 5 alebo 10 eur na to, že zavolá sem a zvezieme mu to. Ale to mesto by bolo čistejšie, len... No tak toto má zadarmo, ale... No veď... Lebo si to odveziete tak, či tak no, a veď, zadarmo. No veď, odviesť to musím, hej, aby sme jednoducho ten neporiadok v meste eliminovali, ale... Áno, je to o pohodlnosti. Dobre, viem, že teda budúci rok, tuším, alebo kedy vychádza nejaký zákon ohľadom tohoto a vy, vám teda takéto, ako takéto organizácii vyplýva nejaká povinnosť a teda aj, dá sa povedať, výmena techniky, tejto zberovej techniky. O čo ide, o čo pôjde a ako sa s tým samozrejme idete vysporiadať? Áno, zákon... Nechcem teraz tvrdiť, že či už je v platnosti, ale myslím si, že je, ale malo by to platiť až, mám taký dojem, že od začiatku roku 2023. Aha. Nie, tu sa nejedná o podmienku výmeny kukavozu. Hej. Zákon hovorí o tom, že bude musieť byť auto, ktoré robí zber komunálneho odpadu, vybavené vážiacím systémom. Mm-hmm. To je celá pointa veci. Ten vážiací systém sa dá dobudovať aj na staršie autá. Otázne je jedno, že či v našom prípade má zmysel montovať zariadenie na voz, ktorý má v dnešnej dobe 17 už bude mať 18 rokov. Čiže to zariadenie a to vážiace zariadenie ešte drahšie ako samotné auto. Stojí radovo 25 tisíc. Uh-huh. Čiže či to má ešte aké také opodstatnenie. Hľadáme možno spôsoby a na druhej strane možno čakáme. Zvykne bývať alebo objavujú sa sporadicky výzvy na budovanie zberných dvorov, do ktorých patrí eventuálne aj, alebo predmetom tých víziev býva aj výmena techniky. Zberných vozov alebo techniky na zberné dvory. Takže možno budeme hľadať túto formu. To, že táto potreba tu jednoducho vyvstáva, to je realita dnešných dní a budeme sa s tým musieť vysporiadať. Mm-hmm. K čomu to smeruje ten zákon? V čom to bude ľahšie pre ľudí? Možno lacnejšie? A v čom pre vás? Neviem, či to bude zrovna lacnejšie pre ľudí. Nám sa v podstate na našej činnosti nič nezmení. Jediný dopad, alebo teda cieľ, ktorý to má mať, je sprehľadniť tvorbu komunálneho odpadu. Uh-huh. Hej, pretože v tom okamihu viete identifikovať, viete, ono aj tie systémy sú rôzne. Hej, dá sa vážiť celé auto ako kus a idete, poviem, prídete po tabulu, viete, že vynulujete si, poviem, príklad váhu, alebo vytarujete, prídete na koniec dediny a viete presne, koľko ste vyzberali v tejto dedine. Ale za celú dedinu. Za celú dedinu. A toto by umožnilo? Potom je tá druhá, to už by som povedal, že je taká kvalitnejšia forma váženia. A to znamená, že dokážete vážiť každú zbernú nádobu samostatne. S tým, že tá zberná nádoba je označená buď nejakým EAN kódom alebo QR kódom. S tým, že pri zavesení tej nádoby na auto vám zosníma koho, ten kód. Koho je tam? Čia je. Ona tam bude, ten kód bude v podstate obsahovať identifikačné údaje. Možno číslo domu stačí. Dneska nemôžeme ísť do rodných osobných čísel a podobných vecí. Hej, čiže aspoň možno číslo domu a obec. Čiže vám ju zosníma, odváži. Čiže tam by sa dal vybudovať taký vyslovene adresný systém. Adresný systém sa dá vybudovať, aj keď si myslím, že na druhej strane ešte stále, a myslím si, že to ja neviem, ja nechcem do toho hovoriť, aby som nebol moc múdry. Hej. Ide v podstate o to, že
Áno, tam bude jednoducho identifikovateľné, že niektorá domácnosť, možno dvojčlenná, tvorí viac odpadu ako niektorá štvorčlenná, ale viete, ono to môže byť spôsobené aj tým, že niekto kúri tuhým palivom a má popol. No, je to jedno, ale dalo by sa tam potom, že by neboli tie rozdiely, že niekto si myslí, že dopláca na tých druhých. Samozrejme. Že áno, zaplatím si toľko odpadu, koľko. Berme to tak, že stále tu funguje solidárny systém v tomto smere, lebo dan sa vyrubuje paušálne na hlavu, hej, alebo na obyvateľa. To, že dobre je skupina, čo ja viem, dôchodcovia, ktorí majú úľavy, alebo sú ťažko dostupné lokality, ktoré majú úľavu na dani, ale neviem do akej miery, lebo napriamo zvýhodňovať niekoho nemôžete. Vy musíte stanoviť daň na hlavu. To, že by nejakými benefitmi by ste dokázali. No, toho, nedá sa to tak, že koľko odpadu neviem, to, si vyprodukujem? Na toto vám zatiaľ neviem. Ja som to myslel, že k tomuto smeruje. By, tak bolo by to zaujímavé. Otázne, akú vlnovú vôle, nevôle by to vzbudilo, lebo každý by sa bil, prepáčený do prs, že on toľko neexistuje, aby vyprodukoval, viete. No ale ono to je potom už by som povedal, kombinácia, do akej miery separuje napríklad. Áno, čím viac by separoval, tým menej. Tam sú možno, alebo lepšie povedané nie, že sú možno, ale tam treba hľadať rezervy, že možno ten, čo by sa najviac nejakým spôsobom prel, že on to nemôže. Tak keby ste otvorili tú kukanádobu, tak tam nájdete x polovic zložiek, veci, ktoré mohli ísť do separácie. Veď práve, že. Takže možno toľko k tej adresnosti, by som povedal, pri tom vážení. No. A viete, druhý, otázka toho, že prečo separovať, do akej miery separovať, čo je ešte separovateľné. Jedna vec, že idú von letáky, ktoré dodala firma Envipak, alebo spoločnosť Envipak, kde by malo byť presne zase nejakým spôsobom pripomenuté občanom, čo ide do ktorej tej nádoby, myslím, farebnej, ako sa triedí, ako sa netriedí. Občan, neviem do akej miery je informovaný alebo nie, tak niekto si to naštuduje, bežný človek možno, ktorý nechodí na internet alebo sa všeobecne tým nezapodieva, celý problém, alebo je to v podstate problém, vzniká aj tým, že v rámci nakladania s komunálnym odpadom a jeho likvidáciou alebo spracovaním sú dve sumy alebo dve zložky. Jedna je uloženie odpadu na skládku. To je suma, ktorá je regulovaná štátom. Hej. Táto suma sa odvíja od podielu separácie vo vzťahu ku komunálnemu odpadu. Čiže čím je to percento vytriedenosti väčšie, tak tá suma sa hýbe na nejakej hranici. Mm-hmm. Čím ho máte menšie, tak ten poplatok je stále vyšší. Väčší. A opačne. Je tendencia, pozrite sa, ja poviem konkrétne čísla do minulého roka. Čiže ešte rok 2018 bol poplatok za uloženie 5,04, ak sa nemýlim, to je suma bez dania, aj existuje, sa stále účtuje bez dania, tam nespadá to za DPH-čku, za tonu. Za tonu. My ako Žarnovica na základe toho percenta, ktoré sa dosiahlo v roku 2018, sme sa posunuli do úrovne, a pritom sme mali vysoký, mám taký dojem, okolo 43% vytriedenosť, ale treba pripomenúť, alebo teda povedať jedno, že do toho spadá aj bioodpad, hej, haluzína, všetky tieto komodity. Sme mali 7 eur za tonu. V tomto roku, ale to už, aj keby sme dosiahli tých 43%, pôjdeme na 11. Čiže tam je jednoducho tabuľková nejaká už nastavený nejaký nárast. Hej. Čiže v roku
2021, nezávisle na tom, či budeme mať zase, aj keď dosiahneme tú istú vytrieznosť, zase to bude vyššie o niečo, neviem vám teraz povedať, musel by som nájsť tú tabuľku, ale my sa istotne dostaneme na tých 11 eur. Boli tu obce, pre ktoré robíme aj separáciu, aj zvoz komunálneho odpadu, ktoré mali 17 už v tomto roku, alebo mali 10, 12. Takže málo separovali. Áno, mali podiel separácie a možno neuvažovali nad tým, že aj ten bioodpad je v konečnom dôsledku tá separovaná časť. Hej, alebo zhodnotená časť v rámci komunálu. Takže hovorím, toto sú veci, o ktorých ľudia v podstate nevedia. Myslím si, že v Žarnovici sa v tomto roku nezvyšoval poplatok za komunál, ale či asi budeme chcieť, alebo nebudeme chcieť, teda nezávisí to od nás, to je vec mesta, ale jednoducho ten zákon nás k tomu donúti. Jedna vec, čo najviac separovať, ale na druhej strane ten nárast zo strany tých poplatkov tam jednoducho bude. No a potom tá druhá zložka, keď som spomenul dve zložky, jedno bolo toto uloženie a druhá vec je zneškodnenie, ale to je už poplatok. V našom prípade skládky, na ktorú vozíme, kde takisto bol nárast, ak sa nemýlim, bola čo okolo eura. Čiže... No oni si tie takisto premietajú, pozrite sa, ide, minimálna mzda ide hore, tie náklady prevádzkové idú hore, takže môže sa stať, že na budúci rok to nebude, teraz to je 25 eur stanovené na budúci rok, no na rok to bude možno 30. Čiže jedno, čo sa dá v tomto okamihu garantovať, že ten nárast tam bude. Čiže každopádne. Neovplyvňuje. Dobre, teda aj keď nie zrovna optimisticky, ale teda dúfam, že sme aspoň objasnili problematiku a teda, že sme tých ľudí, občanov dostali do obrazu, ako to funguje a prečo to takto funguje. A teda ja pre túto chvíľu ďakujem za informácie. A ja ďakujem.